Filmovú sériu Hry o život milujem. Každý rok si dávam rekapituláciu celej ságy a za každým v nej objavím nové myšlienky a úvahy. Bohužiaľ, knihy vo formáte audiokníh v slovenčine ani češtine nevyšli, takže mi doteraz ostávala len filmová verzia. Prednedávnom však vyšiel prequel Balada o vtákoch a hadoch, takže som si samozrejme musel kúpiť film aj audioknihu, aby som mohol porovnať, čo je lepšie, film alebo kniha. Najskôr som si pozrel film a musím povedať, že balada vo mne vyvolala presne tie isté emócie, aké som mal pri prvom sledovaní hier o život. Samozrejme, 10 hry o život ešte nemajú tak prepracovanú show ako v pôvodnej ságe, stále tomu niečo chýba. O to viac je však zaujímavé sledovať, ako sa celý systém len postupne formuje. A práve to je úlohou študentov akadémie, kam chodí aj budúci prezident Panemu, Coriolanus Snow. Sledujeme vývoj chlapca, ktorý prišiel o oboch rodičov, zomreli počas vojny, ktorú rozpútali kraje. On je preto presvedčený, že Kapitol je ten dobrý, veď jeho otec za Kapitol položil život. Zaujímavé je, že tento pohľad nie je jediný. Jeho spolužiaci či tribúti z krajov to vidia úplne inak. Pre nich Kapitol nie je hrdina, ale utláčateľ. A práve tu vzniká tá najväčšia otázka, prečo sa vlastne hry o život konajú. Nie je to len o zábave, je to nástroj moci, strachu a kontroly. Pripomienka toho, čo sa stane, keď sa kraje postavia proti Kapitolu. Vo filme však trochu chýba hlbší pohľad do Snowovej hlavy. Je ochudobnený o jeho myšlienky na rodičov a o vnútorné úvahy, počas ktorých sa zamýšľa nad tým, čo by sa stalo, keby vojnu vyhrali kraje. Práve kniha ide v tomto oveľa viac do hĺbky, ponúka detailnejší rozbor jeho osobnosti, motivácií a postupnej premeny. Vďaka tomu lepšie pochopíš, prečo sa z neho stal človek, ktorého poznáme z pôvodnej ságy. A úprimne, veľmi rád by som sa dočkal aj príbehu o samotnej vojne. Prečo vlastne vznikla, ako sa Kapitolu podarilo vyhrať a čo všetko tomu predchádzalo. Čo bolo ešte pred Kapitolom, ako vznikol celý Panem a prečo sa svet dostal až do takéhoto bodu. Možno sa toho raz dočkáme. A ak áno, myslím, že to bude príbeh, ktorý dá celej ságe ešte oveľa hlbší význam.